to bola vtedy úplne, že že to je presne to, že čo nás akýby zaujíma. Ja vravím, že ja som sa iba raz v živote pomýlil. To hovorí stále. Ktorá látka je vhodná na plizovanie a ktorá nie je. Stále si idete za tým svojim snom. V Bratislave, tak aj tam vlastne celý spevácky zbor má oblečené naše plise. Dobrý deň, krásne vás vítam pri ďalšej časti podcastu Bifľoš a Rebel a veľmi sa teším, že do dnešnej časti prijali pozvanie súrodenci Karolina a Michal Jankivovci, ktorí stoja za značkou Jankiv. Krásne vás tu vítam, ahojte. Ďakujeme, ahoj. Ďakujeme za pozvanie, ahojte. A ja sa na úvod svojich hostí vždy pýtam, či v škole boli bifľoši alebo rebeli. Tak Karolina, bola si bifľoška alebo rebelka? Asi ani jedno. Ja som bola asi niečo také medzi, že ani som sa nejako úplne, že asi najlepšie neučila, ale ani som nebola nejaká rebelka. Tak mňa moja škola bavila, čo som sa učila na strednej, takže celkovo to štúdium hodnotím pozitívne a mám na ňo dobré spomienky, lebo to bolo všetko, čo ma bavilo, takže ja som taká bola, že som sa nejak do toho nemusela ani nutiť a išlo to prirodzene. Paráda, sen každého rodiča mať doma takého žiaka alebo dceru, ktorá je takou žiačkou. Michal, ty si bol bifľoš alebo rebel? Bifľoš som nebol. Asi tak neúplne rebel v takom zmysle, že keď si človek predstaví nejakého žiaka s výzorom rebela, ale rebel som bol asi v tom, že som stále niečo hučal do učiteľov, do riaditeľky a takto. Nebol som sa povedať si svoj názor, takže v tomto som asi bol rebel, no. Ďakujem. Ja vždy začnem touto otázkou, ale nešpecifikujem, čo ja si predstavím pod bifľošom a rebelom, aby ste si to vy nechali tak, že ako sa vnímate z toho takého detského alebo mládežnického. A keď sa teraz presunieme už do pracovného života, do súčasnosti, tak ste tí bifľoši alebo tí rebeli v tom, čo robíte v tej svojej profesii? Ja si myslím, že sme asi možno, že aj oboje. Súčasne. Ale možno, že sme aj oboje, alebo v niečom sme takí, že v niečom sme takí rebelskí, že sme takí prevratní, že si ideme tou značkou, že úplne si ideme svoje, že všetko, čo robíme, tak si ideme proste po svojom a v nejakých úplne iných, ako sú bežné zaužívané cesty. A bifľoši sme takí, podľa mňa, že proste, že sa snažíme to robiť fakt, že precízne, kvalitne a tak, ako by sa to malo robiť. Krásne, ďakujem veľmi pekne. Ja vás presne tak vnímam. Rebelsky v tom, čo robíte, že ste oživili naozaj to možno staré zabudnuté remeslo. To je tá možno rebelia a bifľoštvo robíte to nádherne. A teda ja už môžem prezradiť pre všetkých, ktorí nepoznáte značku Jankiv, že robíte nádherné plisované veci, šaty, sukne, topy. Teraz máte aj taký nový plisovaný dizajn, dostaneme sa úplne k tomu. A ja som hrdou nositeľkou vašich modelov, veľmi dobre sa v nich cítim a odporúčam naozaj každej žene, pani učiteľka, aby si na Vianoce poprosila nejaký kupón alebo proste niečo, aby sa poskladali a aby každý mal taký naozaj dedičný kúsok. Moje dcery sa už chystajú, že mami, a tú sukňu, keby si mi skrátila, už by som... Nie, už nič sa to nebude skracovať ani vôbec. A z môjho pohľadu, a my sme sa aj rozprávali o tom, keď som si bola u vás vybrať prvý kúsok alebo prvú sukňu, že ja som doteraz tie plisované veci vnímala ako také naftalénom nasiaknuté alebo tým takým smradom nasiaknuté kydle, ktoré nosia babky do kostola alebo kade tade. A z môjho pohľadu ste povýšili to zabudnuté nejaké remeslo na umenie. Čo vás k tomu viedlo? Kedy prišiel taký ten prvý zlom, že plisovanie bude to, čomu sa chceme venovať? A ja vás nebudem tak vyzývať, že kto ako chcete reagovať, vy sa na seba pozrite a pokojne zareagujte. Že kto bol ten nositeľ myšlienky? Čo to napadne asi? No nositeľ myšlienky, tak neviem úplne, že asi kto bol úplne, že či ja alebo Míško, ale my sme tak akože obidvaja. Tak my máme za sebou takú aj peknú históriu, aj pekné detstvo, že my sme proste stále boli spolu, stále sme sa hrali, aj do dnešného dňa stále, keď sme spolu v robote, to taký sme, že sem tam na nás tak doľahne, že sme fakt, že od malička spolu a od malička sme sa stále hrávali, takže my máme fakt, že pekný vzťah. Takže keď sme potom už boli v tom takom pubertálnom veku, tak akože samozrejme to tam trošku s nami kývalo, ale nikdy sme neboli, že nejako, že pohadaní, alebo že by sme spolu superili, alebo zle vychádzali.
Takže to taká vsúvka k tomu celému. No a vlastne ten príbeh, však môžem asi aj trošku povedať, určite, nie? Áno. Že my sme vlastne, ako som bola ja v maturitnom ročníku, tak v predmaturitnom teda, tak som išla do New Yorku sa naučiť po anglicky, lebo som vôbec nevedela angličtinu, som sa bála, že nezmaturujem a Miško tam bol vlastne rok predo mnou sa učiť tiež angličtinu, no a ja som tam mala ísť úplne sama na 2 mesiace, no a Miško mi povedal, že ma nepustí samú, že on tam pôjde so mnou, že mi to tam všetko ukáže, že ma to naučí a že potom sa vlastne vráti naspäť do Prešova. Takže on tam so mnou vtedy išiel a všetko mi poukazoval, povysvetľoval. A po tých 2 týždňoch vlastne odchádzal preč. No a vtedy na letisku bol taký akože veľmi, veľmi asi taký pre nás oboch, môžem povedať, že taký zlomový bod, že sme si uvedomili, že fakt, že sa máme veľmi radi. Lebo ja som úplne, že plakala na letisku, že totál. A Miško vlastne chcel byť silný muž, hej, ktorý neplače. Tak on sa rozplakal vlastne až za rohom. A tiež mu bolo ľúto, že ma tam necháva samú. Takže vtedy sme si uvedomili, že máme spolu pekný vzťah a že spolu krásne vychádzame. No a potom, ak som sa vlastne už ja vrátila po tých 2 mesiacoch z New Yorku. Čiže to plisovanie ste z môjho pohľadu povyšili na umenie. Kde vznikla tá myšlienka venovať sa práve plisovaniu? Takže nadväzujem. No, ja som sa vrátila vlastne z toho New Yorku, s bratom sme sa vrátili a chceli sme vlastne mať spoločnú firmu, spoločne podnikať, takže to bol taký náš hlavný zámer. Takže sme riešili vlastne, že čo ďalej. Hej, ja som končila strednú školu, brat pracoval v tej otcovej firme a sme rozmýšľali, že čo vlastne ďalej. A my sme sa potom vlastne rozhodli tým, že sme chceli spoločnú značku, takže odídeme do Liberca na vysokú školu a tam sa naučíme vlastne všetky potrebné veci k tomu, ako podnikať a ako viesť vlastnú značku. Lenže to tam bolo vlastne veľmi technicky, však k tomu sa asi ešte dostaneme. Áno, k tomu sa dostaneme. A prestúpili sme vlastne tam na strednú školu a tam sme sa vyučili obidvaja za dámskych krajčírov a tam sme prišli prvýkrát do styku s plisovaním. To bolo také, že nikdy v živote sme o tom nepočuli, ani sme nevedeli, že čo to je, ani jak sa to robí. Takže bol taký prvý dotyk vtedy z plise a keď sme vlastne tú školu skončili, tak sme sa išli ešte do Prahy vyskúšať, že ako to funguje v realite. A vtedy sme vlastne zisťovali, že čo také, v čom takom by sme sa zamerali, aby to bolo niečo výnimočné, aby to bolo niečo iné. No a vlastne natrafili sme vlastne na tú plisovanú sukňu, čo sme vtedy robili a sme si dali do Google, že plisovanie, že to je asi niečo také výnimočné, zaujímavé a nevyhodila nám vtedy nič, vyhodili nám iba plisované rolety, takže to bolo niečo také, že sme si povedali, že že asi to nerobí nikto, tak poďme to robiť my a to bolo také asi taký náš prvý podnet a prvý dotyk, že ideme to robiť my, takže my sme sa vrátili vlastne z Prahy do Prešova a pustili sme sa do vývoja a učenia. Paráda. Spomenula si, že máte teda 2 stredné školy. Pôvodne v Prešove ste obaja študovali asi iné zameranie ako krajčírstvo alebo umenie. Čo teda máte pôvodne ako strednú školu? Potom prišla tá nepodarená vysoká, že teda to nebolo, to práve Orechové a potom nastúpil stále to bolo v Liberci alebo je inde tá stredná krajčírska škola? My máme vlastne však ono celé to jakýby umelecké niečo máme v sebe, lebo my sme vlastne s bratom chodili na základnú školu na výtvarnú, teda popri základnej škole sme chodili ešte aj na výtvarnú, ale ja som bola viac taká jakýby možno, že umelecky zameraná, lebo ja som už od mala si kreslila vlastne návrhy a mala som aj zošit s mojimi modnými návrhami. Miško robil vlastne šport, takže on bol trošku mimo toho umenia, aj keď stále v ňom bol. No a potom máme vlastne strednú školu tu v Prešove, Miško má umeleckú školu, ja mám strednú školu podnikania s zameraním na styling a marketing, takže ja som už vlastne to umenie a to také odevníctvo už stále robila. My sme tam aj mali vlastne, že sme tam sa učili šiť raz do týždňa, ale to šitie bolo také veľmi neprofesionálne a získala som tam zlé navyky, ktoré sa mi potom jakýby vrátili spätne, keď som bola v Liberci, že som sa tam niečo naučila a musela som to jakýby sa preučovať na novo, kdežto Miško bol ako také čisté nepopísané plátno, takže do neho to išlo, že čo sa tam naučil, tak to sa tam uchytilo. Takže máme vlastne strednú školu v Prešove a potom sme išli na tú vysokú školu do Liberca. Tam sme boli len jeden semester a v tom druhom semestri sme už prestúpali vlastne na druhú strednú školu, takže my máme vlastne s bratom maturitnú a výučný list.
Čiže tá druhá stredná bola výučný list v odbore, chcel som povedať dámsky krajčír, kuchár, čašník, ale v pohode. Aj to zamúčilo. Aj k tomu možno príde. V čom ste videli možno nedostatky toho vysokého školstva, alebo čo vám na tej vysokej škole tak nesedelo? Prečo ste ju po prvom semestri opustili obidvaja? No poď teraz ty. Tak lebo my sme išli do Liberca s takým jasným zamerom, že chceli sme sa naučiť šiť a aj chceli sme sa naučiť robiť strihy, konštrukcie. A vlastne na tej vysokej škole my sme tam zotrvali celý zimný semester, lebo už v letnom semestri boli 2 predmety. Bola tam technológia a konštrukcia. No a kvôli tomu sme vlastne boli na tej výške. A keď sme došli do letného semestra, tak absolvovali sme asi 2 alebo 3 cvičenia, kde nás učila nejaká doktorantka, pani doktorantka teda. A neboli sme teda spokojní s tým, lebo to bolo moc také veľmi teoretické. A ja som sa jej pýtala nejaké veci, ja som taký dosť, že potrebujem vysvetliť dopodrobna. A keď niečo nemám vysvetlené, tak sa pýtam, až dokým nemám odpoveď. No a ona mi to nevedela vysvetliť, že to som sa mal naučiť na strednej škole a že ona sa tu teraz nejako zapodievať nebude. Takže sme sa rozhodli, že po tých 3 cvičeniach končíme s výškou a ideme hľadať niečo iné. Ako na to reagovali možno rodičia? Že teda, wow, všetci sa tu paráda chodí na vysokú školu, vieš čo, mami, prestalo ma to baviť a idem naspäť na strednú. No tak však nebolo to asi jednoduché pre nich. Oco bol taký, že celkom v pohode, lebo on má sám firmu, čiže podniká. A mamka to znašala trošku horšie, lebo ona tiež niekedy v detstve chcela ísť na vysokú školu a kvôli finančným nejakým prostriedkom a rodinným záležitostiam sa tam nevedela dostať. Čiže trošku sme jej takto zbúrali sen, asi by som povedal. A potom ešte taký nejaký menšie podnety z rodiny, že čo z nás bude a tak. A tak neviem, ja som to nejako až tak neprežíval. Ale verím tomu, že to bolo pre nich nie veľmi príjemné. Ale to si krásne povedal, že zbúrali sme sen rodičov, ale vy ste si brutálne išli za tým svojim snom. A vlastne nenaučil som sa to na vysokej škole, to, čo ja chcem vedieť v živote, tak hľadám možnosti, aké mi ponúka tento svet a idem sa učiť ďalej. Tá stredná škola už potom splnila tie očakávania, ktoré ste mali? No, ona už povieme na 1000% takzvané splnila. To bolo presne to, čo sme chceli, lebo my keď sme vlastne odišli z výšky, ešte toto poviem, ten taký medzeru, čo nepovedal Miško, že my sme vlastne prvé chceli, že sme odišli z vysokej a sme si mysleli, že podľa našich návrhov nám niekto ušije oblečenie. Takže my sme oslovili vlastne všetky krajčírstva v Liberci, sme im napísali e-mail, že by sme chceli ušiť našu vlastnú kolekciu. No a jedno z tých krajčírstv bola tá škola. My sme o tom vtedy nevedeli, že píšem do školy. Len nám potom volala vlastne majsterka, že máme prísť tam keby na pohovor alebo na niečo, že čo vlastne chceme ušiť. Takže my sme tam do tej školy dorazili. Nevedeli sme o tom, že to je vlastne škola. No a sme tam prišli a už sme videli vlastne tie veľké dielne, tie krajčírske stroje a stoly a to bola vtedy úplne, že to je presne to, že čo nás keby zaujíma. No a vtedy sme mali s majsterkou pohovor taký, že sme sedeli v lavici a sme jej rozprávali, že ako máme víziu, že chceme robiť kvalitné odevy, že chceme vedieť šiť, zaujíma nás konštrukcia strihov, že sa tomu chceme rozumieť a že chceme si nechať ušiť kolekciu. No ona nám vtedy povedala, že keď chceme toto všetko robiť, že máme v prvom rade investovať sami do seba, že máme si akoby ukrojiť zo života rok a pol, aby sme sa tam išli do školy, aby sme sa vyučili a všetko sa naučili, že ona nás všetko naučila, lebo ona je človek z praxe, ona je človek, ktorý celý život to robila, to krajčírstvo, takže ona to mala úplne, že v sebe a hlavne ona bola veľmi zapálená, ona je taký, ešte aj teraz, keď sme boli v Prahe 2 mesiace dozadu, tak sme sa s ňou stretli a stále je to proste taký úplne, že žiarivý uhlík, čo úplne miluje to, čo robí. A ona nám povedala, že nás všetko naučí, len sa tam máme prestúpiť na školu, že všetky vedomosti, ktoré má, takže nám odovzdá.
aby sme my mohli vlastne na tom budovať, že ona nám položí vlastne také základné vedomosti, na ktorých my ďalej budeme vedieť stavať celú tú firmu, lebo že budeme v prvom rade sa tomu rozumieť my sami a tým pádom budeme vedieť prácu zadávať aj iným, aj to odborne vysvetliť, aj budeme takí, že sa tomu budeme hlavne my dvaj rozumieť a že ľudia nás nebudú ani ako to povedať, odrbávať. Ošaľovať, lebo si budeme všetko vedieť sami odkontrolovať a budeme v tom proste znali. Takže my sme potom s Miškom, jak sme tam aj odišli, tak spamätám, že úplne sme boli nadšení, že to je presne to, čo chceme a vlastne ukončili sme to štúdium na vysokej a prestúpili sme na tú strednú. Boli ste asi v ročníku so študentami, alebo teda vaši spolužiaci, boli mladí ľudia, ktorí tiež tak vedeli, čo chcú v živote, alebo jednoducho išli tam, lebo to bola škola blízko, bez maturity, možno neviem čo, že chcem nadviazať na to, aký je rozdiel medzi tým, keď človek študuje a vie, čo tým štúdiom chce dosiahnuť, a keď človek študuje, no tak lebo, tak iná možnosť není, no tak idem tam. Nie je. Že či ste toto vnímali medzi spolužiakmi, alebo... No, tak my sme tam boli vlastne, však my sme nastúpili do druhého ročníka, myslím. Čiže boli tam takí 15-16 roční. No veď práve, že... No tak ono to je normálne, že asi v takom veku človek nevie, že čo chce. Asi tak niekto sa tam dostal, lebo nikde inde sa dostať nemohol, alebo nevedel. A niekto možno, že aj chcel, ale nevedel konkrétnejšie, že čo. A akože z veľa týchto žiakov tam išiel taký slabší záujem, by som povedal, ale bol tam aj taký kruh ľudí, boli sme tam asi 5 a sme boli takí starší, ktorí... No v Česku to fungovalo tak, že keď už bol človek po strednej, tak vedel ísť ešte študovať naspäť. Neviem, jak to tam mali vybavené, ale boli sme tam takí, že aj po vysokej škole. No a títo 5 sme boli takí, že sme tomu už išli cieľene za tými informáciami a za tými vedomosťami. Takže áno, bol to rozdiel a hlavne to bol rozdiel pre tú našu majsterku a pre učiteľov, lebo asi inak to človek vníma, keď rozprávaš niekomu niečo, koho to nezaujíma, a potom keď tam máš ľudí, ktorí ti to úplne hltajú. Boli ste taký svetlý bod, ja to fakt poviem aj za učiteľov, že my učitelia máme radi, ak máme v triede žiaka, ktorého aspoň trošku zaujíma to, čo prednášame alebo čo učíme, lebo nás to tak nedemotivuje, že 20 je tam takých, že sedím, lebo 45 minút, ale jeden, keď je taký, že zaujíma ho čo, kde, ako, tak je to z našej strany plus, je to pre nás motivujúce. Ak si teraz porovnáte to všetko, čo ste sa naučili v školách, s tým, čo vás naučil život, kde ste možno dostali, alebo nie, takto sa opýtam, ani nie, že čo vás naučil život, ale vybrali ste si teda plisovanie, prišli ste na to, že na Google sú iba plisované rolety a teda treba sa to začať niekde učiť. Ako ďalej pokračovala tá cesta vzdelávania? Lebo naučili v Liberci, vás na škole naučili všetko, ako to ušiť, ale plisovať vás tam asi nikto nenaučil. No nie, plisovanie bolo veľmi náročný proces, bolo to, aj dlho to trvalo, vlastne však my, odkedy sme založili značku, tak to trvalo 3 roky, pokiaľ sme vyprodukovali produkt, ktorý je predajaschopný a správne vyplizovaný, takže bola to dlhá cesta učenia a učili sme sa hlavne spôsobom pokus omyl, že vlastne Miško je tu od tej technológie, že on to vláda, to plisovanie. A on sa vlastne učil, že vyskúšal niečo mu vyšlo, niečo mu nevyšlo a hlavne akože celé to pochopenie bolo jakýby veľmi náročné a učili sme sa tým, že sme vedeli, že tá technika v zahraničí funguje, že je to technika, ktorá je vysoko cenená a používa sa v haute couture móde, tak stále keď robí nejaká značka haute couture kolekciu, tak oni k tomu vydávajú také krátke videá, že ako sa tá kolekcia tvorí, lebo haute couture musí byť tvorené zo 60% ručne a musí tam byť použitá nejaká ručná technika, bude to ručne tkaná látka, ručne vyšívaná, ručne maľovaná alebo ručne plisovaná. No a oni tam stále to ručné plizovanie používajú v tých kolekciách a sú tam v tých videách také 2-3 sekundové úseky, že ako sa plisuje. Tak my sme sa z týchto úsekov vlastne učili, že sme si to stále pozerali, prehrávali sme to a že jak to tam dával, jak to tam robil. Takže my sme sa z toho učili, sme si toto vyberali a z toho a potom vlastne Miško bol už neviem, ak sme sa, a presne v tom jednom videu bola nejaká vizitka na nejakú firmu
tak my sme, že čo to je za firmu, že poďme sa rýchlo vygoogliť, tak sme to vygooglili a zistili sme, že to je vlastne firma, ktorá plisuje. Takže však napíšme e-mail, takže my sme im napísali a oni sa nám ozvali, že keď chceme, takže môže tam Miško prísť keby na stáž, že ho tam keby naučia plizovať, že môžete to tam všetko pozerať. Nebude síce plizovať, ale že mu to tam povysvetľujú, že pochopíte spojitosti. Takže my sme boli vtedy úplne šťastní, lebo my sme mali také skúsenosti, že keď sme kupovali prvé plizovacie vybavenie, tak pán, ktorý nám to predával, tak plizoval celý život a povedal nám, že nám nič nepovie, že všetko si zoberie do hrobu, že tak ako sa to naučil on, takže sa to musíme naučiť aj my. Takže my sme boli takí z toho, že prečo to takto funguje, že keď sa to on naučil, tak prečo to nemôže predať niekomu, kto má o to reálny záujem. Takže sme boli takí z toho trošku nešťastní, ale zároveň sme si povedali, že mu dokážeme, že sa to naučíme aj bez jeho pomoci. Takže o to viac sme boli radi, keď nám z toho zahraničia vtedy odpísali, že môžeme sa to tam prísť naučiť, lebo si hovoríme, že na Slovensku keby nikto nám to nechcel keby ukázať ani povedať a oni sú tomu otvorení, takže Miško tam vtedy išiel, všetko popozeral, sa pamätám, že my sme si vtedy úplne že volávali, každý deň sme si písali, úplne sme boli nadšení. Ja trošku stopnem, ako dlho trvala tá stáž a čo všetko to obnášalo? Stáž trvala 2 týždne, myslím. A ono to bolo prioritne o tom, že ja som mohol byť v tej firme, videl som aj tie iné formy, aj ten proces výroby. Mohol som si tam spraviť nejaké svoje vlastné formy podľa ich vzorov, ale nemohol som plizovať, lebo oni tam robili zákazky, takže ako tam nejaká dôvera vo mňa nebola, hej, ale mohol som si plizovať svoje latky. No a o toto bolo také obohacujúce, aj videl som, ako sa tam plizujú tie polkruhy. No len ono mi to v konečnom dôsledku až tak veľmi nepomohlo, lebo ja som to potom musel všetko skúšať sám doma, hej, že ja som došiel domov a všetko na novo, že dobre, že ja som to tam videl, mám to odfotené, ale čo z toho, keď som to nemal v ruke, to je to, že môžeš mať informáciu, ale keď nemáš zručnosť, tak ti to je na nič. Ja by som chcela, aby v týchto podcastoch odznela taká myšlienka, že nie všetko sa dá urobiť tak. Hej? A tu krásne ste povedali obaja, že 3 roky vám trvalo, kým ste vyplisovali produkt, ktorý bol predaja schopný, alebo s ktorým sa už dalo ísť do sveta. Dnešná mladá generácia má pocit, že všetko tak, hej, lusknutím prsta, je také videjko, že polejem malé autičko a vyrastie mi veľké autičko, takže brutálna pokora pred vami, naozaj, že ste sa nevzdali, lebo mňa by to asi prešlo už na tej vysokej škole a išla by som úplne iný smer a vy ste stále hľadali ďalej, hej, že liberec, ok, naučili ste sa a ideme ďalej plisať. 2-dvojsekundové videá z tutoriálov, toto je, že fakt, koľko hodín 2-sekundových videí ste dokázali napozerať, veď to... To je... Možno ani hodina to nebola. No to je možné, áno, to je akože, je to dosť možné, že ani hodina. Čo bola možno taká najtvrdšia lekcia, už či zo školy alebo zo života, ktorú ste dostali a aj napriek tomu vás to nezlomilo, lebo robíte stále to, čo ste chceli robiť? To tam dosť bolo toho. Ja som sa zľaka, že poďme, nič ani také veľmi nebolo. Nie, vieš čo, akože my sme proste s bratom obaja takí, že to chceme robiť, hej, že stále hľadáme tú cestu, ako to robiť a nejako to nerobiť. A my sa vlastne ani preto ani nehádame, lebo sme takí, že však obidvaja máme tú značku, že na čo sa budeme keby škriepiť, že my sme takí, že jeden voči druhému aj ustúpime, aj si priznáme chybu, takže všetko, čo vlastne súvisí s tým podnikaním a keby to zlé, tak proste to k tomu patrí, hej, to bez toho nejde, že by to bolo stále len ružové a ideálne, aby všetko išlo a v konečnom výsledku potom s odstupom času všetky tie také faily alebo problémy, ktoré sa stali, tak vlastne mali akýby prínos pre nás, že nás to aj posunulo, aj nás to aj obohatilo, len si z toho akýby, človek sa nesmie akýby v prvom momente z toho akýby zložiť, ale musí si chcieť z toho zobrať akýby nejaké ponaučenie. Hej. No ja som sa zložila pri teraz niekedy možno minulý týždeň taká storka, kde ste vybrali tú sukňu, alebo teda kus látky, alebo neviem ako, a bol tam asi milimetrové zlé poskladanie a zrazu treba to rozžehliť od nova. Mňa už by aj toto možno zlomilo, hej, že koľko bolo takých zle poskladaných plíse sukni. Ja som na zle zažehlila puk na saku, no, fazónku a
Ja vravím, že ja som sa iba raz v živote pomýlil. To hovorí stále. Keď je niečo nejaká chyba, tak ja len raz. No prvýkrát teraz som Prvýkrát sa mi stalo. Jasné, však samozrejme, tu každý robíme jednu chybu. Nie, veľakrát akože na začiatku. A to ani sme tomu nerozumeli, to len sme dali proste látku do formy a to bolo také, že keď niečo robíš a ešte úplne tomu nerozumieš, raz ti to vyjde, raz ti to nevyjde. No keď ti to vychádza, tak je to fajn, ale potom prejdeš za nejaký bod a chceš tomu rozumieť, alebo si myslíš, že tomu rozumieš a zrazu ti to nevychádza a nerozumieš tomu, že prečo. A potrebuješ sa dovzdelať a zase si úplne ešte tak, kde keby, že viac na začiatku, jak si bola. Čiže bolo toho dosť, no. Krútili sa nám látky, vznikali tie zahyby, ktoré si videla. Až potom sme to pochopili nejako, no. Akože klobúk dole, lebo podľa mňa ani nie každá látka sa dá vyplisovať. Aj akože ako ste na toto prichádzali, hej, že aká bola tá cesta vzdelania, lebo asi neexistuje, že otvorím si nejakú vedeckú knižnicu, dám si do vyhľadávača, že plisovanie od A po Z a teraz si idem vypožičať 4-5 kníh, alebo si pozriem nejaký tutoriál viac ako 2-sekundový na internete, ale asi to veľa chcelo pokus omyl, ktorá látka sa dá, ktorá bolo také, že ste vybrali a tá látka sa úplne, neviem čo, rozstavila? Lebo to je brutálne vysoká teplota, keď to vy tam plisujete a tak ďalej, že koľko času ste tomu venovali, alebo ako ste k tomu potom pristupovali, písali ste si do zošita, toto áno, toto nie, likra nič, bavlna, no dajme tomu, musí tam byť neviem čo. Vymýšľam si, nemám ani šajnu o látkach. No my sme na začiatku robili to, že ako veľa z nášho učenia vychádza z pokusu omyl. Lebo sme nemali kde akože priznať tie informácie. A nejaké základné sme mali, že sme sa kde si dopočuli, že asi polyester bude najvhodnejší. A na začiatku to bolo tak, že mali sme aj rôzne také skladové látky, čiže my sme všetko skúšali plizovať. Rôzne typy tam boli. A následne sme tie látky, my sme si stále spravili 2 vzorky a jedna išla do vody a druhá išla do chemickej čistiarne. A na základe toho sme potom vedeli vydedukovať, že ktorá látka je vhodná na plizovanie a ktorá nie je. Ako to bolo veľa látok vyplizovaných, hej. To je pravda. No ale to bolo také na začiatku, takže postupne sme z tej kópy látok odseparovali, že tak tieto sú fajn. Ďalší proces bol ten, že napríklad na výške sme sa naučili, ako rozoznať vlákno, či je živočíšne, rastlinné alebo syntetické. Robí sa to spaľovacou skúškou, čiže toto nám veľmi pomohlo, keďže sme mali odseparované tie vzorky, ktoré vydržali aj vodu, aj chemickú čistiareň, tak išiel spaľovací proces. Zistili sme, že všetky tie vzorky sú na syntetickej báze, takže fakt ten polyester sa potvrdil, že ten môže ísť aj do vody, aj do chemie. No a takto sme išli ako cestou ďalej. Ono vyplizovať sa dá každá jedna látka, len nie na každej látke to pliza vydrží. A potom ešte by sa dalo povedať, že aj vydrží, ale musíš to nejako spevniť, že buď to musí zošiť, alebo nejako fixnúť. No ja som už teraz tiež odborník na plise. Minule tiež, kto si poviem, že pozri, ako mám krásnu sukňu. A to keď vyperieš, to sa lebo mám aj rozpadnutú plise sukňu, hej. Hovorím, to musíš mať originál plise, to proste pekné. Alebo aj teraz v tých obchodoch, hej, že všade už teraz je to plise naozaj také, nie toto. A moje deti, mami, tak, nie, toto nie je jak moja sukňa, to nechoď okolo mňa s tým. Ako sa na túto vašu cestu nezlomnú, lebo fakt to proste vás nezlomilo ani zlé počasie, ani proste nič, pozerali rodičia, hej, že dobre, vysoká škola bola blbá ulička, ale strednú ste už dokončili a stále si idete za tým svojim snom. Ako na to pozerali, ako vás podporovali, nepodporovali, odhovárali, neodhovárali? To je otázka si do rodičov. Ale ja chcem vidieť, že ako to vy vnímate, hej, že áno, je to skôr na rodičov, ale ako to vy vnímate a možno takú podporu od nich? No naši rodičia nás úplne, že najviac za začiatku podporovali. My máme veľmi láskyplných rodičov, ktorí nás majú veľmi radi a dali by nám prvé aj posledné, si myslím. Takže oni nás stále podporovali aj či už v začiatkoch tým, že prišli napríklad do Liberca a nám išli nakúpiť jedlo, ale aj tak celkovo, že nám vlastne, my sme im veľmi vďační, lebo nebyť ich, tak neviem, že čo by sme robili, kebyže nám nedovolili vlastne takto študovať a hlavne počas toho štúdia v Liberci, že nás
nefinancovali a nezaplatili nám vlastne celé to štúdium, aj ten celý život v tom Liberci. Takže by sme im veľmi vďační. Oni sú úplne že super a sme radi, že sú takí. No a hlavne to bolo super, že my sme mohli chodiť do školy a študovať a nemuseli sme chodiť na brigády, hej. Lebo dobre, že keby tá podpora nebola, tak nejakú cestu si nájdeš, ale bolo to takto veľa jednoduchšie, no. Že sme sa mohli fokusnúť na že aj to vlastne štúdium. celý ten vývoj, ten trojročný, že my sme vlastne od začiatku išli do toho s bratom naplno. My sme nevyvíjali plizovanie a popri tom sme chodili na brigády, hej. Takže my sme fakt, že 100% fokus mali stále na plizovanie a stále sme to len skúšali a boli sme každý deň v tom ateliéri aj napriek tomu, že vlastne sme sa to iba učili robiť, lebo sme tomu obaja verili, že to je super, že sa nám to veľmi páči, že sme sa preto nadchli a že nám to celé dáva zmysel, lebo že to splňa všetko vlastne, čo sme chceli, lebo je tam spojenie toho, že je tam aj tá technická precízna stránka, aký je vlastne Miško, že on je veľmi technicky precízny, dôsledný a že všetko vie byť tam dokonale spravené a jeho duša a srdiečko môže byť pokojné, že všetko je dobré. Takže toto a zase na druhej strane sa tam využíva aj moje silné vlastnosti a moje talenty, kedy ja vlastne tá umelecká stránka, že všetko navrhujem a riešim tú komunikáciu s tými klientkami, že to som ja úplne tam jak rybka vo vode, takže každý je v tom svojom jazierku a každý je tam taký spokojný. Takže... Krásne, tu by som chcela vyzvať všetkých rodičov, podporujte svoje deti v tom ich sne, aby za tým išli, aby sa nezlomili, lebo tá podpora rodičov je naozaj veľmi, veľmi dôležitá, takže ďakujem aj ja za vašich rodičov, že vás podporili a že tu teraz máme tieto krásne veci všetky. Spomenula si, že ty si tá kreatívna alebo tá umelecká duša. Miško je ten technik a spomenula si aj to, že komunikuješ s klientami, so zákazníčkami a tak ďalej. Kde možno si sa naučila tieto zručnosti? Lebo bavili sme sa teraz o tom vzdelaní umeleckom alebo tom remeselnom, ale podnikanie si vyžaduje aj tie soft skill, vedieť správne zareagovať, komunikovať, mailová komunikácia a tak ďalej. Kde sa človek toto dokáže naučiť, alebo kde v tej spleti vzdelávania ste nadobudali tieto zručnosti? No, ja si myslím, že to musí mať jednak asi človek trošku dané, že sa s tým podľa mňa, že každý človek sa rodí s určitými predispozíciami osobnostnými a talentovými a ja som si vlastne po 5 rokoch, kedy sme s Bráškom podnikali, tak sme robili celkový rebranding značky, lebo sme boli v takej fáze, že sme si to dali na papier a vlastne zistili sme, že to nie je až tak zdravo fungujúca firma a hlavne ani aj to smerovanie, ako sme to nastavili po tých prvých 5 rokoch, tak sa nám nepáčilo, takže bol to taký, aký po tých 5 rokoch pre nás taký veľmi zlomový bod, tak ako sa hovorí, že po 5 rokoch buď sa ti to naštartuje, alebo sa ti to úplne zlomí, takže my sme boli na takom raz cestí vtedy, že sme už vlastne boli úplne jakýby na mizine, aj energeticky, aj finančne. Ale nakoniec sme sa rozhodli, že vlastne dáme do toho ešte úplne posledné peniaze, vybereme poistku a teda. Len, že by sme to udržali pri živote a chceli sme to skúsiť ešte, že fakt, že posledná vec a že už keď ani toto nevinde, chvála Bohu to vyšlo. A hlavne aj vďaka tomu, že my sme sa fakt, že do toho pustili naplno vtedy. Takže vtedy sme si stanovili s bratom, lebo my sme prvých tých 5 rokov riešili všetko spoločne. Všetko išlo vlastne od nás dvoch, všetko sa preberalo a veľakrát sme tam aj tak, že malo to dlhé trvanie, hej, pokým sme sa nejako dohodli alebo niečo, lebo sme sa chceli proste spolu zhodnúť. A po tých 5 rokoch, kedy sme zrobili vlastne celý ten rebranding a stratégiu značky, tak sa to výrazne akoby oddelilo. My sme stále spolu v tej značke, ale už tie jednotlivé úlohy a to všetko, čo sa rieši vo firme, už je oddelené, hej, že sme si uvedomili, čo je v čom sme dobrí, v čom je dobrý Miško, v čom som dobrá ja a čo je nás hlavne na tej práci baví. Takže ja si neviem predstaviť robiť to, čo robí Miško a Miško si zase nevie predstaviť to, čo robím ja, hej. Takže je to podľa mňa u takej tej aj tom takom talente podľa mňa na to, aj že čo koho baví. Takže nikde som sa to špeciálne naučila, ja si myslím, že to mám tak proste jednoducho dané a len tými skúsenosťami a tým, že to stále ja keby robím a sa tomu venujem, tak to ja keby cibrím, ale
ale ku všetkému sa snažím, ja osobne, však aj Miško pristupovať tak, že by to bol akýby ľudský spôsob, že stále sa snažíme komunikovať tak, ako by sme chceli, aby druhí s nami komunikovali, že aj tá ľudskosť, aj tá proste dobrota, aj taká tá ústretovosť voči všetkému, aj proste výzvu strety, aj pro klientský servis, aj proste také, nech sa šíri akože celkovo dobro, že toto je akýby pre mňa také hlavné gro, lebo však klientky sú proste pre mňa úplne, že všetko, však pre nás, pre našu značku, že my si to všetky vážime a všetky máme úplne radi a mám s každou nejaký taký priateľský vzťah. Takže... Máte nádherné priestory, aj tu v Prešove ste mali nádherné priestory, ale tie košické, teraz ten ateliér hore, no je úžasné, naozaj choďte, dievčatá, všetky vyskúšať, nájsť si ten svoj kúsok, naozaj je to také, že ak sa chcete odmeniť, napríklad za ťažký školský rok, tak choďte straviť čas ku Karoline, je akože naozaj fantastická. K Miškovi nechoďte, on ťažkú robotu robí v tejto značke. Fakt akože to plisovanie na tých videách vôbec nevyzerá jednoducho. Ako možno vyzerá ďalej to vzdelávanie, aby ste nezaspali na vavrinoch, ako sa hovorí. A ja nechcem teraz žiadne know-how, ani že čo, kde, ako, ale ja som tu prišla v krásnej sukni a pozerám, že to už je stará kolekcia, lebo Karolina má na sebe už novú kolekciu. Tak ako ďalej stupňujete tú svoju zručnosť, ako ďalej hľadáte, kde ďalej hľadáte inšpiráciu? A to je, Miško, na teba otázka asi. My sme to tak vyvážili. No mňa? Že kde sa učíš nové, alebo tie nové, alebo znova je to pokus omyl, že osvedčila sa táto metóda, pokus omyl, už furt budem pokus omyl iba. Toto som obkúkal na stáži. Krásne, dobre, však tak to má byť. Veď... Šikovný som. Veď, ale treba to obkúkať a dať tomu svoj rukopis, čiže tak potom otázka prehadzujem na Karolínu, že kde chodíte potom na aj tak spoločne Krásne. Som na teba hrdá, fakt. Výrečnosť je tvoja slabá stránka. Áno. Nie, ale však tak čo ja viem, že to toľko veľa inšpirácie, aj to plíze, aj všade možne. Toto síce som to videl na stáži, že je taká zaujímavá technika, oni to robili ešte trošku inak a my to robíme tiež trošku inak, takže vzniklo z toho toto, ale čo ja viem, mňa veľmi inšpirujú napríklad veľkometrážne veci. Do budúcna by som chcel zaclony robiť a závesy plizované. A veľmi ma poslednú dobu fascinuje prírodné materiály a tie dostať do podoby, aby vedelo to plize byť na nich udržateľné aj po praní a po čistení. Čiže toto ma láka, ale predtým potrebujeme zastabilizovať to naše pôsobenie teraz. Čiže momentálne sa venujeme tvorbe e-shopu. No. A inšpiráciu a takéto vzdelávanie by som povedala, že však aj teraz sme boli s bratom v Paríži, lebo tam bola výstava od Couture takých vlastne ikonických kostýmov, asi 100 ich tam bolo, takže to bolo úplne že úžasné a taktiež sme boli aj na výstave u Diora, takže to také dovzdelávanie si myslím, že v procese toho počas výstava celkovo akože umenia. Ja si myslím, že tá inšpirácia sa dá celkovo všade možne načerpať pri cestovaní. A hlavne tak, keď si povieme trošku, že hlava oddychne od takých bežných povinností pracovných, tak vtedy tam nastupujú možno, že nejaké nové napady a že tak by sme to mohli zrobiť. A hlavne aj to, čo sme boli teraz v Paríži, tak nás fascinujú krásne zrobené veci a precízne krajčírsky spracované, čo všetko sa dá z toho zrobiť. A tam, jak sme boli teraz s Miškom v tom Louvre, že tam by sme mohli aj my tak robiť, že to super je zrobené, alebo že toto je zaujímavé. Dačo bolo také, že nie, že to sa na mne napríklad, že nepáči, ale dačo bolo fakt, že sa nám veľmi páčilo to, že to také dovzdelávanie a celkovo asi sa proste dovzdelávať, ja neviem, tak ako všeobecne asi z kníh, galérií, umenia, filmov, neviem, architektúry, všade možno. Ja by som ešte povedal, že mňa tak najviac, ale teda mne sa dosť páči architektúra, hej, že veľmi si veľa z toho beriem. A keď sme boli v tom Paríži a videl som ten víťazný oblúk, tak to bolo úplne dokonalé niečo, jak to tam je všetko spravené, tie reliefy a aké to je veľké. Čiže mňa tá dokonalosť akože dosť fascinuje, dosť inšpiruje k tomu. A aj tá Eiffelovka bola dosť zaujímavá. Počul som od veľa ľudí, že povie, že to je len kopa šrotu, ale ako veľmi zaujímavá stavba, aj konštrukčne spravená, aj všetko. Čiže mňa napríklad inšpirujú možno, že aj vo väčšej miere nie odevné veci.
Ale asi skrz tej dokonalosti a z toho, jak to niekedy ľudia vedeli spraviť, lebo keď si vezmeš ten víťazný oblúk, tak tam nebol žiadny digitál k tomu. Ja toto vždy vravím, keď deti vláčim po týchto pamiatkách, kade tade, lebo som taká matka, že kade tade ich povláčim a potom poviem, že si predstav, že toto vzniklo niekoľko aj 1000 rokov a je to úplne na presno zakrútené, tie dorský, jorský, jonský, korinský stĺp a oni nemali žiaden, možno to mal nakreslené ceruskou tupou, možno zastruhanou a teraz si to všetko hodíš do nejakého SketchUpu, neviem kde čo a vyhodí ti to, prekreslíš, už som videla aj video, kde 30 látok dali na seba a digitálne im to tam vystrihlo a bum, hej, ručná práca. A presne, akože áno, keď si hovoril o tom, ja som si presne ten víťazný oblúk predstavila, aké sú tam malé postavičky, lupienky, rúži, kvetinky, všetko úplne do detailov prepracované a pre mňa Eiffelovka nie je kopašrotu, je to brutálne, monumentálne dielo, škoda, že sa mi nechcel stať v rade, vyviesť sa hore, na to som netrpezlivá, raz dakedy pôjdem. A ešte sa vrátim k tomu vzdelávaniu. Zachytila som informáciu, aj už sme si s vašou možno študentkou, alebo ako ju nazvať, vymenili nejaké informácie. Mali ste vy vo svojom ateliéri alebo vo firme v dielni aj študentov zo strednej umeleckej školy na nejakú stáž alebo na nejakú prax. Ako sa stávate možno k tejto, nie je to úplne duálne vzdelávanie, ale ako vnímate to odovzdávanie vašich nejakých skúseností mladšej generácii? Dúfam, že som trafila, lebo... Hej, akože my máme pravidelne u nás vo výrobe študentov, však to robíme už roky, že príjmame študentov, stále máme nejakých na stáži a pristupujeme k tomu tak, že sme tomu otvorení stále, lebo si myslím, že to vie tým daným študentom pomôcť, fakt, že ale musí to byť študent, ktorého to vyslovene baví a ktorý sa to chce naučiť, lebo my máme vlastne s bratom tak stanovené, že musí to byť človek, ktorý nás musí akéby osloviť a musí chcieť ísť vyslovene, že k nám, lebo na začiatku, keď sa k nám niekto hlásil na stáž, sme boli takí, že chcel len pečiatku alebo reálne k nám chodiť, ale oni boli stále, že chcú k nám chodiť a že sa o to zaujímajú, takže k nám chodili študenti aj zo Svidníka, z Ružomberku, mali sme aj študentku z Paríža, aj z vysokých škôl, aj skade tade, fakt, že si veľmi to vážime, že ku nám chcú chodiť a že im to má niečo dať. Takže tomu pristupujeme takže zodpovedne, že sa im snažíme niečo odovzdať, ale musí to byť, lebo mali sme teraz vlastne také, že študentky, ktoré sa k nám boli odporúčené na základe učiteľky, že povedala, že tieto dve študentky sú šikovné, že by nám išli na prax. Ale to boli vlastne dievčatá, ktoré reálne k nám úplne, že nechceli ísť, hej, že boli možno, že šikovné, ale nevedeli nič, že napríklad o našej značke, ani že jak fungujeme, ani že čo robíme, takže bolo to také trošku zvláštne aj pre nás, že tiež sme sa presne cítili. Ja by som povedal, že oni si nás nevybrali na základe svojho vlastného rozhodnutia, tak, alebo vlastného presvedčenia, že odporúčila to učiteľka a oni povedali, že dobre, no tak ideme tam. Že niekam ísť musíme, tak ideme tam. Takže to bolo také, že dovtedy sme nemali takú skúsenosť, že stále k nám chodili študenti, ktorí sa sami hlásili, takže potom sme si s bratom povedali, že budeme brať iba študentov, ktorí sa k nám osobne hlásia, že fakt, že vyslovene chcú ísť k nám a majú trošku načítanú aj tú značku, aj o plíze. Takže my im stále, potom keď k nám idú takto študenti, ktorí chcú k nám ísť na prax, tak im stále dávame na výber, že buď si môžu vytvoriť svoj vlastný model s tým, že vlastne od nich požadujeme to, aby si zrobili technický nákres, aby si zrobili nákres, že si to nakresli a potom si zrobia technicky, ako sa to celé bude šiť a kde budú švy, pripravia si strih, zrobia si celý strih, vymodelujú si ho, ušijú si to u nás s tým, že tam musí byť nejaký plizovaný diel. Takže my ten plizovaný diel, oni si ho pripravia pred plizovaním, my ho vyplizujeme a oni si potom celý ten model skompletujú za celý týždeň a odchádzajú s hotovým modelom. Takže to je vlastne stáž, ktorú u nás absolvujú študenti, že buď si môžu vytvoriť samý model, alebo môžu sa venovať akýby našej agente vo výrobe, že to, čo obnáša vlastne výroba tých zákazkových vecí, tak môžu robiť aj to. No väčšinou si vyberú to samozrejme, že by si vytvorili samý model, lebo aj keď učíme tých študentov, tak veľmi
si dáme záležať na tom, aby bola tam keby určitá samostatnosť tých detí a aby sa koncentrovali na tú prácu, aby rozmýšľala aj dopredu, lebo vlastne takýmto štýlom nás učila aj naša učiteľka na strednej škole, že ona nám zadala prácu a my sme museli reálne nad ňou rozmýšľať a ju spraviť a potom ona len prišla a to skontrolovala a napríklad navrhla, že mohli by sme to zrobiť inak alebo že je to nesprávne, máme to prešiť, ale stále to bolo tak, že my sme tam museli byť koncentrovaní, že nedávala nám to keby celé na podnose, len nám dávala rôzne tie spôsoby, ako sa to dá zrobiť. A stále to bolo, že neviem, Karolinka, musíte vyskúšať, hej. Takže takýmto systémom sa snažíme aj my pristúpať tým študentom, že stále tam keby nad nich dohliadame, stále sme tam k dispozícii, keď potrebujú niečo prebrať, ale že musia pracovať samostatne, lebo aj keď potom sa dostanú do praxe, že by sa mali tomu venovať, tak budú musieť byť samostatní a budú musieť rozmýšľať o 4-5 operácií dopredu, keď budú robiť danú vec. Čom vnímate možno taký nedostatok stredného školstva? Alebo tak, ako si na začiatku povedala, hej, že aj ťa naučili šiť, ale boli to zlé stehy a potom v Liberci si sa to musela preučiť na novo. Vnímate, že aj študenti prichádzajú s takými zlými návykmi zo školy? Možno otázka, Miško, na teba, keď si ty taký ten technickejší typ. Ako popravde, ja s nimi moc nepracujem. Aha, dobre. Ale neviem, ak som si nevšimol takéto zlé návyky. My sme zase na strednej išli úplne od začiatku, od ručných stehov. A potom nejaké základné šitie. Čiže tam, tým, že sme mali dohľad nad sebou, tak asi sa vedelo určiť, že čo je zlý návyk a čo nie. A teraz asi neviem úplne povedať, že či vyslovene zlé návyky. A tak ono sa to podľa mňa ani nedá úplne porovnať, lebo vieš, oni sa učia keby modný dizajn, alebo ako modní návrhári, vieš. My sme vyučení vyslovene, vieš, za dámskeho krajčíra, takže to je keby úplne že rozdielne štúdium, hej, oni sa tam učia skôr ísť možno že takou umeleckejšou cestou, že ich tam učia to aj pekne nakresliť, hej, kdežto my na tom dámskom krajčírovi, kdežto my na tom dámskom krajčírovi sme sa učili vyslovene tú technickú stránku, hej, že nás tam neučili sme sa tam to nakresliť, my sme sa to naučili keby technicky spracovať, hej, že to bolo aj vlastne to, čo sme chceli, že nevedie to len pekne nakresliť, ale že rozumie tomu, ako to máme zošiť, že aj teraz, keď preberáme prácu v robote, tak my technicky to rozmýšľame, že ako to spracovať krok po kroku, aby bol ten výsledok taký, ako má byť, takže podľa mňa sa to nedá úplne porovnať, že či majú zlé návyky alebo nemajú, lebo oni to štúdiu majú úplne iné, hej. A oni podľa mňa to nemajú, že vyslovene na tých stredných školách zamerané na šitie, hej, že podľa mňa ich úplne že zamerom není ich naučiť kvalitne, aké by to ušiť, ale skôr to aké by umelecky poňať, alebo tú svoju predstavu dať do takého umeleckého smeru. Akurát tam je podľa mňa, ja tam vidím taký rozpor s tým, že tie veci, ktoré ich učia, aby boli vlastne aplikovateľné do normálneho života a do toho, že by tie veci im potom aj zarábali, hej. Lebo veľa z tých študentov, čo prídu ku nám, tak vidia naše veci a vidia napríklad, že ceny, za koľko to predávame, oni si myslia, že to je len tak, hej. Že to vlastne my len si proste pýtame sumu, takú, ako si pýtame, len tak z ničoho nič, hej. Ale oni nerozumejú tomu, že my sa tomu úplne rozumieme a vieme, jak to má byť spracované. Oni si myslia, že si zrobia nejakú, ja neviem, teplakovú súpravu a môžu to predávať za také peniaze ako my, hej, napríklad. Takže to je také, že tie umelecké návrhy, ktoré oni nemajú v hlave, aby sa to stretávalo s tou realitou a aby ich to reálne uživilo, hej. Krásne si mi nahrala na otázku, ja som tu mala také posledné 2 otázky, že čo by si možno zmenila, že ak by ste boli súčasťou nejakého reformného tímu, ktorý by mohol vylepšiť to slovenské školstvo, čo by ste vylepšili na tých stredných, ale bavíme sa o odborných školách, že teda po strednej odbornej škole vyjde nejaký hotový mladý študent, ktorý chce začať podnikať. A pekne si to načrtla, že teda oni prídu, vidia tam nejaký výsledok, za takú cenu sa to predáva, ale oni nevidia tých 10 rokov vzdelávania, know-how a toho všetkého. Však som to ušil, pekne to vyzerá, kde som si to navrhol. A čo by ste možno zmenili v tom školstve? Ako by ste nastavili to stredné školstvo? Ak by sme tu mali teda taký čarovný prútik, vedeli by sme šibnúť, čo všetko by sa mali decka naučiť na tých školách. A kľudne ostaňme v tom odevnom dizajne, hej, že nechoďme teraz tu do automechanikov, ale ostaňme v tom odevnom dizajne, že po strednej škole, čo by ten žiak mal vedieť?
Lebo spomenula si, že oni prídu z umeleckej školy a vedia ten dizajn. Ale mne to príde, že OK, viem pekne kresliť, ale keď nenájdem kvalitnú krajčírku, ktorá mi ten produkt ušije, nemusím ho ja vedieť ušiť, ale chcem ho ja vedieť skontrolovať, či je kvalitný. No, ty keď ho chceš vedieť skontrolovať, musíš ho vedieť ušiť prvé. No, veď práve. Toto. To je akože najväčší problém, že ja ešte možno by som skočil trošku spätne, že aj na tej umeleckej, a mne sa to tak zdá, lebo mám z toho taký pocit, že oni mi chcú ukázať za tie 4 roky všetko, čo sa dá, že poďme aj kresliť na látku, poďme aj šiť, aj si navrhnúť, aj toto, aj hento. Aj vyrábať nenositeľný odev napríklad, čo ako, veď fajn, dobre, veď máme veľa odpadu, ale my trebárs, keď sme sa púšťali do práce, tak naša priorita bola, aby tie veci boli nositeľné, aby boli funkčné. A to aj stále robíme, aby tie veci sa dali nosiť, aby boli trvácne. No a na tej strednej škole teraz, keď chodia z tej umeleckej, tak akože fakt mi to príde také trošku neusporiadané, že všetko možné tam je a keby nič poriadne, že niekedy, keď boli tie školy zamerané, že bol to krajčír, tak bol vyslovene na to krajčírstvo. Nebola tam nejaká umelecká vložka. Keď to bol dizajn, tak to bol dizajn. Hej, a jedno aj druhé o niečo prichádza a niečo má naviac. Čiže toto je taká vec, čo vnímam, že sa vnieslo do toho, ale tak to je asi aj skrz tej doby, aj skrz tých sietí a ako to ide. A ešte, že čo by mohlo byť v tom školstve zmenené, tak ja si myslím, že to všetko spolu súvisí aj to, ako ide svet, aj tie sociálne siete, aj to, čo vidíš, to, čo konzumuješ, aj trebárs politická scéna, aj úplný svet okolo teba. A ľudia si myslia, že všetko príde hneď a úplne jednoducho. Vidíš kopu drahých aut, kopu drahého oblečenia, tu taký spevák, tu taký umelec a neviem kto, proste z hociakého obyčajného človeka sa za deň vie aj stať v podstate milionár. A si myslím, že tým deťom z toho prepína, no, čo konzumujú na tých sieťach. Čiže tá taká konzistentnosť by určite pomohla, úcta k ľuďom, to, že nenechať sa odradiť pri prvom probléme. Ale ono to asi stále bolo, len stále boli ľudia, ktorí by ti skončili hneď a ľudia, ktorí budú si za tým nejako bojovať alebo stať. Perfektné. A ukončme to možno nejakou radou pre takého 17-ročného mladého človeka, ktorý je v 3. ročníku na strednej škole nejakej a ja tu mám také, že rada pre rebelských študentov, že čo by ste mu odporučili, že keď sa chce vydať za svojím snom, čo má urobiť? To nech si za ním ide. A nenechá sa zlomiť? No, asi to aj, neviem, to, že keď kto má svoj sen, tak nech si za ním ide, akože je to náročná cesta, ale podľa mňa to určite, že stojí za to, akože plniť si sny, ale celkovo, že nielen keby, že hľadie totálne len na ten sen, ale že podľa mňa, že celá tá cesta je zaujímavá, je veľmi taká obohajúcujúca, aj ťa to drží tak pri živote, aj v takom drive životnom, že máš nejakú víziu, skúsim toto, vyskúšam, alebo že toto vyjde, toto nevyjde, že také akože celkovo také nadšenie proste do života, taká celková radosť toho celého, čo sa ti deje. A že to je také že dôležité, že nenechať sa podľa mňa odradiť pri nejakých neúspechoch, ale že skúsiť proste nejakou inou cestou sa vydať. Len stále za tým jedným cieľom. Ale tiež sa ho možno, že keď si uvedomíš, že ti to proste, že nemá to úplne zmysel, tak sa toho nedržať možno, že skolo pevne, ale že skúsiť dať čo iné. Neviem, tak asi ja by som povedala. To ja by som povedal, že asi každý sme tu pre niečo stvorení a pre niečo sme a keď taký treťak má koľko, 17 rokov môže mať? Ja som tak len typla, nemám... Ja by som možno povedal, že by aspoň, že by tí ľudia možno, že skúsili na seba nevytvárať tlak, či už je to sociálny, alebo neviem aký, že tento v takom veku má už také bohatstvo, alebo už takú materiálnu vec, alebo už tam sa posunul, lebo veľa značiek, aj veľa úspešných projektov a firiem vzniklo napríklad až v 50-ke, v 60-ke, hej, že tí ľudia robili robotu, možno, že ktorá ich nebavila, ale počas tej roboty si budovali niečo svoje, alebo zhromažďovali niečo svoje. A ten život jednoducho v 17-ke máš za sebou úplne časť. Čiže ešte máš priestor na seba aj sa spoznávať, aj sa nejako navnímavať, že kde ma to ťahá,
čo mi je príjemné, čo mi není príjemné, čo si viem predstaviť, čo nie. A ten život je proces, čiže počas toho života nejako skúsiť prísť na to, že čo ma baví a čo nie. Alebo v ktorej pozícii si viem predstaviť samého seba a kde už nie. A možno, že to bude aj na úkor toho, že bude treba byť niekde zamestnaný, kde sa mi to nebude páčiť, ale tak asi by to malo ísť z toho človeka, no, že čo, jak sa cíti. Ďakujem vám veľmi pekne, ja ešte tu mám veľa otázok položených a to by sme tu do večera boli úplne. Naozaj vám veľmi pekne ďakujem, držím vám palce v tejto ceste, je fantastická, ja už som niekoľkokrát počula váš príbeh a veľmi rada ho budem počuť ešte ďalších 100 krát. Naozaj sa teším na nové kolekcie, na všetky nové kúsky, na vašu novú energiu alebo tú energiu, ktorú dávate do tých odevov a do toho oblečenia sú nádherné a prajem vám naozaj veľa úspechov a veľa úspešných kolekcií a ja som ešte predsa jednu vec chcela spomenúť a to už nech si dogooglia ľudia na internete, že čo také veľké sa tu na Slovensku dá vidieť vaša tvorba v divadle, ale už som znova prezradila veci, buchla som to do mikrofónu, pardon. A na čo ste, ja už som vás na toto, že či ste hrdí na to, že vaše modely sú v divadle a sú v opere v Košickom národnom divadle, je to dúfam Košické národné divadlo. Áno, je to v Košickom národnom divadle, tam máme vo viacerých predstaveniach, teraz aktuálne sa hraje Krutňava, kde sme vlastne plizovali hlavnej hrdinke kostýmy. A veľa do Národného divadla plizujeme. Tam akože máme s nimi krásnu spoluprácu, za ktorú sme veľmi, veľmi vďační. A potom ešte, keby niekto náhodou vyšiel do štátnej filharmonie v Bratislave, tak aj tam vlastne celý spevácky zbor má oblečené naše plise. Wow, tak ďakujem veľmi pekne za túto poslednú informáciu, ktorá odznela. Vedela som iba o Košiciach, takže ja som o čosi múdrejšia. Ďakujem veľmi pekne, že ste prijali pozvanie a prajem naozaj veľa úspechov. Veľmi ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme za pozvanie a nech sa aj tebe darí. Ďakujem. Teším sa, že ste tu s nami strávili tento čas. Ak sa vám tento rozhovor páčil, budem rada, ak mu dáte odber buď na Spotify, alebo možno to pozeráte ako video na YouTube. Ak máte akékoľvek otázky, budem rada, ak ich budete komentovať dole pod videom a teším sa pri najbližšej časti. Dovidenia.